Ešte sa pred začatím natáčania musím ukludniť. GoPro Hero 13. Ani neviem, ako by som v podstate začal toto video. Mám docela aj trému po toľkých rokoch sa znovu postaviť pred kameru, pretože to bol môj koníček, keď som mal svoje teen časy. Takže bude to pre mňa trošičku nostalgia. Každopádne toto video je v podstate nejaký úvod na môj YouTube kanál s tým, že hneď ako úvodné video by som chcel spraviť unboxing na techniku nejakú, čo som si zaobstaral preto, aby som nemusel natáčať cez túto zrkadlovku, cez ktorú teraz vidíte, cez ktorú natáčam. Jedná sa teraz o Canon T6 Rebel alebo 1300D, ktoré na dnešné pomery pre rok 2026 není dostatočné na natáčanie videí. Môžete to aj sami vidieť z audia. Každopádne dneska budeme teda robiť unboxing na tú GoPro Hero 13 s tým, že som si na ňu zaobstaral aj bezdrôtový mikrofón DJI Mic Mini, ktorý by mal mať kryštálovo čistý zvuk a opoznanie bude o dosť lepšie to audio. S tým, že ale aby toto všetko fungovalo, tak som si k tomu musel zaobstarať na GoPro Hero 13 aj Media Mode. V podstate už samostatne v tom Media Mode je stavaný mikrofón, ktorý by mal byť lepší ako ten základný z tej kamerky. Ale ja to chcem posunúť ešte na trošku lepšiu úroveň, nech od začiatku moje videá sú o poznanie lepšie, alebo nechcem začať nejaký amatér. A ešte by som v podstate k tomu si chcel túto 128 GB kartu od Kingstonu pridať, nech ako tak sa mi tie videá zmestia. Teraz v zrkadlovke som mal maximálne 32 GB kartu, ale to vtedy moje videá nepresahovali veľkosť 1 GB, takže v tej kvalite určite bude nejaký rozdiel. Niečo ešte krátko o mne. Ja sa volám Samo, tento kanál sa volá Samčo a posnažím sa tvoriť kvalitný obsah. To je ako predsavzatie, ktoré si dal v 2012, alebo respektíve nejaké novoročné predsavzatie, no to je jedno. Budem sa snažiť aktívne vydať videá, pokiaľ budú nápady na to, ale ja si myslím, že tie nápady určite budú. Jednak máme dneska aj umelú inteligenciu, máme dneska aj plno inšpirácií na internete. Samozrejme nechcem kopírovať nejakú tvorbu, ale chcel by som sa nejako vrátiť k tomuto môjmu koníčku, lebo stále to tam niekde v malom Samkovi, ktorý vo mne hlboko drieme je, ale musím to znovu v sebe prebrať a určite ma to bude baviť. Takže poďme sa pozrieť na rozbalovanie tejto kamery. Ako pomôcku som si zobral malý kuchynský nožiček, ktorý nám pomôže rozbaliť všetky tieto veci. Ja by som sa možno najskôr pozrel na ten mikrofón, alebo chcem si ešte nechať chvíľočku také malé prekvapenie, že v podstate ako to celé bude vyzerať. Každopádne bude to moja úplne prvá skúsenosť s takouto nejakou kamerou, takže bude to aj pre mňa prekvapenie, lebo ja som doteraz natáčal v podstate na túto starú zrkadlovku a tá, jak by som to povedal, tá možnosť toho ovládania je na nejakom úplne inom levele, alebo leveli, neviem ako sa to skloňuje. No, krabička celkom pekne spracovaná, ale to nás vôbec nezaujíma. Nás zaujíma to, čo sa nachádza vo vnútri. Hneď nás tu čaká púzierko, ktoré je pravdepodobne látkové a nejaké ďalšie veci. Tu sú nejaké ďalšie nálepky DJI. Samozrejme všetky produkty, ktoré sa nachádzajú teraz vo videu, dám do popisu videa, aby ste si to vedeli pozrieť vy, poprípade ak by ste mali záujem, pokiaľ by sa vám páčilo z toho video, čo spracujem, tak by ste si to vedeli aj vy zaobstarať, aby ste mali teda nejakú možnosť si to pozrieť. Nálepočka celkom fajn, ako tam neviem, čo by som k tomu nejako povedal, možno s tým polepím notebook a poďme sa teda pozrieť do toho obalu samostatného mikrofónového. To je normálne ľúto poškodiť celý ten obal, ale tak akože sú to iba plasty, čiže no matter. No. Myslím, že toto môžeme odstrániť, toto nikoho nezaujíma. Samostatné púzierko určite poteší, keď to budem niekam prenášať, pretože verím, že tie kamerky si zase budem niekam brávať. Je tu redukcia do USB-C, keby som chcel používať telefón ako mikrofón, ale ja to budem mať vždy pripojené na kamere. Ďalej, čo tu vidíme, ideme pozrieť. Toto budú pravdepodobne protiveterné filtre, alebo ako to nazvať. Hej, presne ako som si myslel. Čiže keď budem natáčať niekde vonku, bude neprázdnivé počasie, tak aby ma bolo stále dobre počuť. Samostatný kábel na prepojenie s kamerou. Inak čo som pozeral videa, je veľmi veľká výhoda. Ja tu mám iba takúto taštičku, ja som si myslel, že tu bude aj taká tá krabička. No nevadí.
Pozeral som na toto DJI Mic Mini, keď robili unboxingy, že tam bolo v podstate také púzierko, jak máte na AirPodoch. Trošku som sklamaný, nevadí. Samostatne tuto máme už receiver, ktorý pripojíme na kameru. Dúfam, že to bude nabité, lebo chcem to hneď teraz zobrať potom von a skúsiť s tým spraviť nejaké videá. Nejaké také základné. Hneď tu máme už ten mikrofónček samostatný, ktorý tu má v podstate aj magnetický pin, aby som si to mohol dať pod tričko. Čiže to je ďalšia výhoda. Hneď tu je aj rovno aj taký klip, keby si to chcem iba pripnúť na to tričko. Takže tiež super. Poďme, čo tu je ďalšie. Ďalšia vecička. A toto bude pravdepodobne na dobíjanie toho samostatného mikrofónu. Hej. Takže za mňa tiež super. No hovorím, som trošičku sklamaný, že tam nemám takéto plastové púzierko, lebo priamo v ňom sa to všetko celé dobíjalo. Ale bohužiaľ nemôžeme mať všetko. Pozrieme ešte pre istotu v krabičke, ale krabička už je prázdna. Nevadí, poďme to tu upratať a poďme sa pozrieť na tú kameru. Predsa len tú kameru ešte preskočíme, ja si chcem najprv pozrieť ten medium, lebo naozaj sa teším a chcem si nechať až na samostatný koniec tú kameru. Že ja sa rád hrajem skôr s takýmto accessories, než so samostatným produktom, lebo viem, že budem mať z toho väčšiu radosť ako možno aj zo samostatného produktu, že vlastne wow, vďaka tomuto mi to bude fungovať takto a takto. Si to môžeme vyťahnuť z krabičky. Tu máme nejaký držiak, keby si to chcem pripevniť na bicykel, ale pokiaľ že niekedy budem používať na bicykli alebo na motorke alebo na niečom tieto vecičky, takže za mňa to bude asi trošičku nepotrebné, ale mňa hlavne zaujíma táto vecička. Vďaka tomuto bude lepšie audio a vlastne lepšie všetko. Takže ja si to tam iba teraz našuchnem a mám to tam. Takže v podstate jediné čo ostáva, už to iba otvoriť a dať tam kameru. Momentálne máme pred sebou krabičku od tej kamery. Ja to zo spodu pekne takto rozrežem, nech si to vieme otvoriť. A môžeme sa na to pozrieť. Na samostatné dielo. Hneď aj kľúčenka. Paradička, akože tu asi pravdepodobne nevyužijem, ale nás tu čakajú nejaké návodíky, ktoré samozrejme potrebovať nebudeme. A ešte hlavne predtým, než vôbec zapnem kameru, mal by som ju pravdepodobne updateovať, pretože niečo som pozeral, aj mám tu taký papierik, že kameru je nutné pred použitím aktualizovať, takže fajn. Nožík už potrebovať nebudeme. Nabíjací káblik. Potom toto je na prilbu. Aj keď som hovoril, že pravdepodobne to používať nebudem, ale teraz ma napadlo, že môžem spraviť nejaký POV video, keď budem jazdiť v lete na babete. V podstate zjazdiť, čiže možno sa to aj hodí. Že necháme sa prekvapiť. Dobre, hneď tu máme baterku, ktorá je ešte zabalená. Toto má pravdepodobne poistku. Ale nechcem to teraz zatiaľ nejako vyťahovať, neviem či to je poistka není, aby som to nejako nepoškodil. A už nás zaujíma samotná kamera a poďme si spraviť prvé odhalenie. Tak. Tak akože dosť na pocit je tá kamera ťažká, čo som ani nečakal od takéto malej kamerky. A tak akože není to zase nejaký extrém, stále je to lepšie ako držať v ruke zrkadlovku. No, mám pocit, ako som dal prešiek papieriky, že stratila tak polovičku svojej váhy. Dobrá vec je, že tu má zo spodu aj držiak na tripod, takže rovno to vyskúšam. Že tam skúsim ten tripod pripevniť, ale za mňa asi není dôvod, prečo by tam ten tripod nesedel. No, prišiel som na dosť dôležitú vec. Tento tripod, ktorý mám, vďaka media modu, ho tam neprišrubujem, takže spravil som si teraz objednávku na originál GoPro držiačik, takže budem veriť, že s ním to už bude fungovať. Každopádne ja to idem zbaliť, idem si tú kamerku updatenúť a ideme robiť video. Momentálne už sa nachádzam v aute, máme pripojený ten mikrofón DJI Mic Mini alebo Mic Mini. A v podstate ja už iba čakám, než sa presuniem na miesto, ktoré potrebujem
aby sme mohli vyskúšať v podstate, ako funguje mikrofón aj v prevádzke a ako celkovo kamera vyzerá. Ja teda silno dúfam, že záznamy budú vyzerať dobre. Mám to nastavené momentálne v 4K, pretože budem musieť kúpiť ešte rýchlejšiu pamäťovú kartu. Mám iba do nejakých 150 MB presunovú a vyžadovalo to ešte rýchlejšiu. Ale to je otázka chvíľočky, kedy si ju dokúpim. Takže vidíme sa na ďalšom zábere. Nachádzame sa momentálne už na Zelenom moste v Bratislave, po ktorom pravidelne jazdia električky a skúšame teda, ako bude vyzerať nejaký ten záznam z tej GoPro kamery. Každopádne, čo som si tak pozeral zbežne záznam v telefóne, keď som si to prepojil s aplikáciou, tak v podstate zvuk tam bol pekný, aj ten obraz vyzeral byť nádejne zaujímavý. Každopádne, ja to budem ešte celý čas nejaký testovať a uvidíme. Dúfam, že vzniknú nejaké zaujímavé videá. Teraz skúsim spraviť ešte nejaké zábery a uvidíme, ako to bude pokračovať. Momentálne sme v Bratislave pod Michalskou bránou a nachádza sa tu, že Subculture a predávajú tu takto polievky do takých, neviem ako to nazvať, chlebíkov alebo kornutíkov a je to v podstate nájdenie. Takže keď to zjeme, dám nejaký respons, že ako to chutilo a môžete to aj vy vyskúšať. Každopádne vyzerá to zaujímavo, polievka voní tiež veľmi zaujímavo. Pridali mi tam cibulku a ešte petržlena, takže som zvedavý. Mám práve dobrú príležitosť to vyskúšať, lebo tu v okolí hraje hudba a mám tam zapnutý ten aktívny noise cancelling, takže chcem vedieť, ako tu bude počuť, nepočuť a ako by som mohol dať polievku. Mali sme syrovú a šošovicovú a tej syrovej by som dal takých solidných 8 z 10, akože chuť dobrá, bola aj dobrá pálivá, v zmysle horúca, pardon. A tá šošovicová bola taká celkom planá, ale tiež nebola chuťovo zlá, bolo tam cítiť tú šošovicu. Takže určite by som odporučil tento Subculture. Keď budete mať cestu okolo Michalskej brány, tak je to jedno z miest, ktoré sa určite oplatí navštíviť. Nič, každopádne, ja si myslím, že toto video sa bude blížiť ku koncu. Dám tu ešte pár záberov, keď sa podarí. A už sa mi aj vybíja kamera, takže po prípade sa ozvem asi až doma. Ja sa mi nepodarí ďalšie zábery pridať. Mám 1% na GoPročke, takže to znamená, že som ju veľa používal, akože bola minimálne nabitá, keď som tam dal tú baterku a nejak som ju nestihol nabíjať. Ale akože na moje pomery vydržala celkom fajn, len budem musieť nabiť naplno, aby vydržala ešte viacej. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment a zdieľať toto video a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa, ahojte. Ja sa momentálne ozývam z telefónu. Nejaké také dojmy, keď som si pozeral tie videá priamo cez počítač už. Mal som úplne trošičku väčšie očakávania,
Ale myslím si, že určite to je o nastavení tej kamery. Skúsim ešte popozerať nejaké tutoriály na YouTubeku, ako najlepšie nastaviť tú kameru, čo by sa tam mohlo zlepšiť, lebo akože ja som to tak rýchlo poklikal, aby som mohol vybehnúť do mesta a skúsiť to. A verím, že ďalšie videá budú o dosť lepšie, lebo čo som pozeral tie videá, ako tá kamera má vyzerať, tak boli akože brutálne. Takže som presvedčený, že tie videá, keď tá kamera bude nastavená tak, ako má, aj dotiahnem ešte to audio, bolo vidieť v tom dnešnom videu ten malý úsek, keď som tam rozprával niečo za tú polievku a kvázi nepriamo robil reklamu o tej polievkárni, tak to audio si úplne niekam uletelo. Napíšte keď tak po prípade do komentárov, čo si myslíte o mojej tvorbe, alebo taký nejaký môj prístup k tomu, ako som k tomu pristupoval. Po prípade, keď tu je niekto skúsenejší, čo by som mohol zmeniť, zlepšiť. A ja budem za každý negatívny, aj možno, aj každý pozitívny komentár veľmi rád. Ďakujem a majte sa ešte raz. Čaute. Mám 6% baterky, čiže aj môj mobil je unavený.